Kaktus. Celý domček murovaný. Celý barák murovaný, no. No hádžeme pokus dostať sa bližšie ku Iravádi. Ale Igor, tu ich to aspoň nevyplaví. No. Tu pojeme na súkromné pozemky. Iravádi? No to sa nepýtaj, kráčaj. Dobre. Yes. Čo robí človeče? Aha. Pastičky. Ale pozri, aké má psíčky. Neboj sa, don't worry. No, malí hlupáci, malí títo, no. No poď, no poď. No poď. Á, nemá kedy. No tak to, takomto sme ešte neboli, Igor. Slovenský krás. Normálne slovenský raj. Pozri. Musíš dávať pozor. Krok sun, krok sun. A teraz to začne hovoriť, hej? Tu je napísaný úsek. Pozri. No tak to je zlaňák normálne. No, ako? Musíš si veriť. Je to zvládneš. Stoj. Dobre, hneď. No a filmujem svoj zostup, hej? Po takýchto srandách. Dúfam, že ten bambus udrží. Je dobre zafixovaný. No, jedeme dál. No a teraz robíme naspäť záber. Tak odtiaľ sme prišli. No, na to bude tiež zaujímavé. No, prístup k Iravádi, trošku kamenistý. Iné nie sme boli naučení doteraz. No, tak je to dobre vybrané. Vidno, že voda sa už zmútila. To znamená, že už sa to dvíhá. Už to vidno. Tu asi chodia právať večer a kúpať sa.
ťažký výstup pieskovou stenou s bambusovým istením. A sme hore. No, bambusové istenie budí dôveru. Schodíky celkom dobré. Zásada 2 pevných bodov. Fix o koreň stromu. Tuto drôtový fix, ešte lepší. A tu je to dobré. Very nice view. Water. Jesus. Dobre, sme to zvládli. Let's go. Let's go, ja. Kimoil má koflachy, Modré. modré koflachy, hej.